Ani vo sne mi nenapadlo, že ešte nastane chvíľa, keď sa budeme zaoberať fenoménom slobody slova. Žiaľ, obávané sa stalo skutočnosťou, ktorá nie je daná ani zákonom, ani na písme. Vytvárajú skupina nevzdelaných, nerovných ľudí. Chcú sa zapáčiť svojim mecenášom. Chvála Bohu, v našom národe sa vždy našla hrstka tých, ktorí sa nebáli hovoriť pravdu. Tak sa stalo aj pred 10 rokmi, keď sa pár odvážlivcov na čele s pánom Rostasom s rovnakou myšlienkou rozhodli založiť časopis Zem a vek. Veru nemajú a nemali to ľahké. Viem o tom svoje. Čeliť stále nevzdelanosti a hlúposti tých, ktorí nechcú počuť a vidieť pravdu. Viem o tom svoje. Som veľmi rada, že môžem byť v spoločnosti týchto statočných, múdrych a rovných ľudí. Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Ak by sme žili tam, kde vláde dôveruje najvyšší počet obyvateľov, potom by bolo referendum s hlasmi áno za zásadné zmeny celého systému a ústavy Slovenskej republiky jednoznačným víťazstvom. Totižto 97,5% ľudí je v referende za normálnych okolností jednoznačným potvrdením výsledkov. Takto to funguje, presne takto to funguje. Vo Švajčiarsku, kde neexistuje žiadne kvórum účasti ľudí na referende. Kvórum je absolútny a dovolím si povedať, že obludný podfuk. Podľa štatistík OECD je na Slovensku absolútne najnižšia dôvera vo vládu zo všetkých krajín členských štátov Európskej únie. 38 členských krajín štátov Európskej únie, čo bolo v roku 2021, to znamená ešte pred 2 rokmi, keď to, tá katastrofa sa ešte umocnila 22%, teraz je to ešte oveľa menej. Čiže Slovensko dostáva absolútne jasný signál k tomu, aby vo veľmi blízkom čase uskutočnilo mimoriadne významné zmeny správy veci verejných a deň za dňom sa tlačilo aj na okamžité sfunkčenie referenda s nulovým kvórom. 50% na účasť je pasca, ktorú nastavili pohrobkovia komunistov a im spriaznené duše v radách tých, ktorí boli vyjednávať podmienky pádu železnej opony ešte pred prevratom v roku 1989. Aj o týchto témach budeme rozprávať na celodňovej konferencii národného obrodenia v Banskej Bystrici dňa 18. februára. Medzi inými múdrymi hlavami tam bude sedieť a rozprávať aj profesor Stanek spolu so mnou. Ja vás už teraz pozývam na túto akciu. 18. február 2023. Banská Bystrica. Všetko viac sa dozviete na stránkach narodneobrodenie.sk alebo na zemavek.sk. Ja vám veľmi pekne ďakujem a nezabudajte, nulové kvórum je priechodná cesta k slobode. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Dovidenia.